architektúru, kde v strede je nejaký procesor, CPU, vedľa toho máme nejakú ramku a niekde máme dáta uložené na nejakom disku. RAG je veľmi podobný tejto architektúre, kedy v strede namiesto toho CPU máme LLM-ko, Large Language Model, veľký jazykový model, ktorý spracováva údaje, počíta dáta, generuje obrázky alebo exekuuje kód. No a tento model má k dispozícii svoju operačnú pamäť, ktorou je v našom prípade kontext, ktorý mu dávame a v tom kontexte sa nachádzajú všetky dáta relevantné k tomu, čo to LLM-ko práve počíta. Vedľa toho máme vektorovú databázu, v ktorej máme uložené všetky dáta, ktoré pre naše výpočty a operácie potrebujeme. No a z tejto databázy vyťahujeme relevantné čanky dát, ktoré potom poskytujeme tomu kontextu, ktoré potom spracováva to LLM-ko a na základe toho odpovedá na užívateľské dotazy.